Takže čaute u tohto kratšieho videa. Dneska vám len chcem podať, aby ste hlasovali na link, ktorý máte pred sebou, ale aj v popise videa, kde sa môžete rozhodnúť, ktoré hry alebo ktorú hru mám hrať na najbližšom streame. Chcem zase začať streamovať. Ešte mi môžete napísať do komentárov, prosím, že aký deň by pre vás bol najlepší, dajme tomu sobota, nedeľa, ja neviem, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, proste, ktorý by vám vyhovoval, a to isté možno aj čas, že napríklad, neviem, okolo obeda v sobotu napríklad, alebo večer v sobotu, večer v nedeľu, to je proste jedno, proste napíšte to. A sú tam teda na výber napríklad hry, ako je FIFA 16 Ultimate Team, potom FIFA 16, že budeme hrať kariéru za Arsenal, potom Agario na písičku, potom NHL 16, potom SimCity, Call of Duty Black Ops 3, Counter-Strike Global Offensive a potom vlastne iné, a to mi vlastne môžete napísať pod toto video, ak si náhodou tam nenájdete takú hru, ktorou by som mal hrať. Upozorňujem, že možno veľa ľudí bude chcieť GTA 5, ale tu na PS4 nemám, takže upozorňujem, že túto hru nemám. Ak to bude nejaká hra, ktorú nebudem mať, tak vám napíšem a napíšite ju teda pod toto video. Takže prosím, hlasujte. Čím skôr budete hlasovať, tým lepšie, lebo tým skôr môžem vlastne začať streamovať. A vidíme sa teda na streame. Čaute!